Čaute, toto je YoClock, to budú šmaky pre všetkých motion designerov a animátorov. Toto je Dušan Blahut. Čau, čau. Ahoj. Dušan je motion designer, 3Dčkár, animátor a učiteľ. Dušan, čo si viacej? Animátor alebo? Teraz už sa to asi tak preklapa, že viacej som učiteľ. A aj ma to celkom baví, učiť mladých ľudí tieto veci. A vyzerá, že to bude mať len naberajúcu tendenciu, že viac a viac budem len učiť a menej pracovať na tom, možno na nejakých konkrétnych projektoch. Aj keby som teraz chcel stále pri tom zostať, ale už aj tým vekom, tak asi skôr budem učiť. Jasne, my sa k tej škole ešte dostaneme, lebo vieme, že Dušan učí na strednej škole, učí aj na vysokej škole. Čo je tak oveľa zaujímavejšie, že je to prvý diel našeho YoClocku a Dušan je zároveň jeden z prvých 3Dčkárov na Slovensku vôbec. A je to doba, kedy ste väčšinu vy ešte možno, že chodili do škôlky, takže Dušana teraz poprosím, že pár slov k tomu, že čo to bolo za peklo začínať s 3Dčkom v čase diskiet. No tak, tie začiatky boli naozaj parádne. Keď si to spomínam, začínali sme ešte PCčka, to ešte nefungovalo tak normálne, ale existovala Amiga. Takže na Amige sa dala robiť prvá nejaká grafika a to asi vyzeralo tak, že celý deň ste tam niečo ťukali, skúšali spraviť absolútne jednoduchú vec, ktorá teraz by trvala naozaj že 4 sekundy. Vtedy sa to nastavovalo x hodín, na noc som to dal vyrátať. Strašne som sa tešil ráno, že nemohol som spať, že ráno som bol úplne zvedavý, čo tam bude, či tam bude ten obrazok, ktorý som chcel, a len čierna obrazovka. Takže ďalších 24 hodín zase sa to nejako updateovalo a asi takto vyzeralo prvé veci 3D grafika na počítačoch. To bol aký rok približne? CCA, to sme v roku, nejaký rok, povedzme, že 91. Koksa, ešte som bol prvák na základnej. No, vidíš, ja som vtedy začínal s takýmito vecami. To je super. Čo bol to prvý taký projekt, že 3Dčko, že máš to niekde uložené? Že? Prvý projekt si naozaj nepamätám, lebo predtým to fungovalo úplne inakším spôsobom ako teraz. Teraz mám nejaký problém alebo niekto, zapne si YouTube a za 3 minúty je majster sveta, hneď všetko vie, ako sa to robí. Ale my sme boli ešte v ére, keď neexistoval internet, keď naozaj všetko bolo pokus omyl. Už len dostať sa k tým programom bolo zaujímavé. takže, ale dalo sa k tomu dostať a napríklad to ešte napríklad ani pod Windowsom nefungovali 3D, čo je teraz 3D Max, predtým sa to volalo 3D Studio. A to bolo iné peklo robiť v tom programe. Naozaj, vtedy to boli ako keby oddelené moduly, v jednom sa robili shapey, v druhom sa potom z toho urobil nejaké 3D tvar a tak ďalej. A bolo to fakt, že keď si to spomeniem teraz, tak to bolo čisté peklo. Máš niečo, že archív, že niečo, že... Pozeral som nejaké diskety, či ešte mám. Už za prvé nemám čítačky a ja som taký ten človek, že ja nemám nič, si nenechávam takéto veci, takže... Nemám žiadny archív z týchto vecí. Ďalšia zaujímavá vec je, že ty si človek, ktorý nemá žiadnu digitálnu stopu. Že nedá sa teda nájsť na Facebooku, ani portfólio, nič, nie. Čo by sa nedá nájsť. Dôvod. Mal som možno šťastie na to, že s tými ľuďmi, s ktorými som spolupracoval, tak nebol dôvod, aby chceli odo mňa nejaké portfólio napríklad. Vždy mi verili, že keď som povedal, že sa to spraví, tak sa to spravilo. Takže tak to u mňa asi funguje celkom, až doteraz v podstate. Aha, dobre. Viem, že si robil v Alien Studio. V podstate ešte áno, robím ešte stále. Ešte extrémne, že stále tam niečo robíš. Vieš povedať nejakú super historku z Alienu? Tých historiek je toľko, že to si necháme na nejaký iný diel potom. Okay. Ale teraz naposledy, na začiatku tohto roka, sme sa zobrali, v podstate celá firma sa zatvorila a išli sme na 2 týždne do Tajska. Takže super. Asi tak. Dobre. Alien má teraz vlastne také nové priestory, asi rok zhruba. Mm-hmm. Bol to veľký skok, že posunú sa zrazu do tých cool priestorov? No, bol to skok. Bol to skok určite. Je to tam kultúrnejšie, samozrejme. Je tam viacej priestoru. A vyzerá to naozaj reprezentatívne, už naozaj... Aj vzhľadom tomu, aké veci sa tam robia v tom Aliene, tak je to adekvátne ten priestor k tomu teraz, yes. To odpoveda. Dobre. No, takže v tom robil som, alebo pracujem v podstate ešte stále v Alien štúdiu, ktoré je naozaj
jedno z najlepších štúdií, čo sa týka 3Dčka na Slovensku, postprodukcie. A naozaj sa tam dostaneme k zaujímavým prácam. U nás sa robil Kofolový pes, ktorého asi všetci poznajú. A naozaj to bolo... Keď som videl na začiatku iba tie fotky, ktoré prišli a ten výsledok po tom, čo chalani spravili z toho, tak naozaj môžem povedať, že to bolo úžasná kampaň, ktorá má hlavu petu. A je to podľa mňa výborne spravené, sú tam gegy. A je za tým strašne veľa práce, ktorú v podstate ten, kto toho nevidí, do toho 3Dčka, tak v podstate to ani neocení, čo tam je všetko. Lebo tam sa to naozaj muselo robiť tak, že nie len vymodelovať toho psa, spraviť ten charakter, jeho chytiť. Takže robili to chalani, ktorí naozaj tam mali okolo seba tie fotky a museli sa trafiť do toho výrazu toho psa, ako vyzeral. Ďalšia vec na kosti, museli sa tam robiť pod kožu vyslovene svalové partie, aby sa to hýbalo naozaj tak, ako sa to má, takže nebolo to nejak oklamané. Koľko ľudí na tom robilo? Na tom robilo, v podstate všetci asi sa okolo toho nejak tam obšmietali, takže či už modelovanie, ako som spomenal toho Marcela Haladeja, tak ten bol špecialista na učesanie toho psa napríklad, takže on naozaj tú srst mal vymakanú, to bolo parádne. Aj čo sa týka materiálov, Marcel je podľa mňa absolútne jeden z najlepších ľudí, ktorí dokážu robiť materiály v 3Dčku. A potom aj samotnú animáciu na tom zase robili ďalší chalani, ktorí... Ten pes je absolútne prirodzený podľa mňa, že je to úplne super naanimované. Takže naozaj tam som sa pričuchol k takým veciam, kde možno by som sa v živote nedostal, by som netušil, že sa to dá na Slovensku spraviť takéto naozaj dobré kampane. Mali ste časovú pohodu, alebo bolo to také? Nikdy nie je časová pohoda. To sa nedá. Jednoducho vždy. OK, čiže na psa bolo koľko? 6 týždňov? Na psa prišiel mraz, takže... Čiže za koľko ste to dali? Nepamätám si to presne, tie timingy, ale bolo to dosť veľa spotov a robilo sa to naozaj, že v podstate non-stop, a aby sa stihli tie timingy, lebo presne vždy tá predprodukčná fáza je niekedy dlhšia, ako tá samotná, kedy sa to vyrába a to je potom taký to trošička nepomer, že treba to tak rozvrhnúť normálne, aby sa to dalo spraviť. Ale teda vždy sa to dá nejako spraviť a myslím, že na tom výsledku absolútne to není vidieť, že sa to robilo nejako, že by bolo na to málo času alebo čo, takže ten výsledok je naozaj parádny. Ten feeling akože vnútri toho týmu, že robím toho psa niekoľko týždňov a že prišlo vám to na konci ešte vtipné, keď ste to akože pozreli si výsledok a že... Myslím si, že áno, že stále také, to bolo ešte... Som zodral z kože na reakcie. Nie. Práve toto je parádne podľa mňa na takejto práci, že 3Dčkovej a všeobecne takto tá reklamná branža, že tam každý mesiac máš úplne iné zadanie a musíš úplne niečo iné vymýšľať a musíš vlastne presedlať, ako keby raz robíš niečo, čo sa týka aut, potom robíš nejaké zvieratko alebo neviem čo, takže... Jasné, že presne tak, že absolútne tam nie je žiadny stereotyp. A keď sme pri tých stereotypoch, že čo je podľa teba teraz taký najväčší stereotyp, že v animácii alebo cokoľko, že v nejakej tej vizualite, že čo ide voľne, ak si to púšťajú tie spoty, a že čo podľa teba tak akože najväčšie klíše, že toto keď vidíš, tak sa ti otvára nôž akože vo vrecku alebo proste chopíš, všetko sa ti ježí, vieš. Čo je také teraz, neviem ti povedať teraz, že čo to je, takže neviem, že čo by som tak tomuto povedal. Ok, vystrihneme to. Aha, ale presne, že aj no, 2Dčkové veci alebo takéto motion, teraz všetci sa snažia robiť, že je to aplikácia, že to ide, pomaly sa to zastaví, príde sa z niečo iné. Jasne. Že je to, no tak to už mi leze na nervy troška, to je pravda, ale v tom 3Dčku naozaj neviem, že niektoré veci sú tak zlé, že je to zase až dobré, že si povieš, že... napríklad, neviem, to... My sme pozerávali v robote, že keď bol chvíľu času, tak sme pozerávali fakt, že najhoršie animácie asi, ktoré existujú, ktoré nájdeš na YouTube a na tom sme sa strašne bavili, že niektorí ľudia, akí sú presne to, čo som hovoril na začiatku, že si myslíš, že je to tak dobré, jasne, tak to dáš hoci kam, uverejníš to a pritom, že celý svet sa na tom zabáva, že aké, jasne, je, to, aké je to zlé. Jasné. OK, ten odchod z Alianu súvisel s niečím, alebo... A v podstate asi s môjim vekom to súviselo, aha, že chcel som mať trošička viacej času aj na seba, na rodinu a viacej sa možno venovať ešte tej škole, lebo naozaj to ma baví celkom, asi mám taký dar, hovoria aj ľudia, že celkom dokážem veci vysvetliť a podať to ďalej. Takže a za tie roky už som sa aj naučil vlastne na tej škole, že ako to funguje a je to celkom zaujímavé.
keď prídu nejakí napríklad na vysokú školu prváci, ktorí je to pre nich úplne iný, nový svet a môžem im tam nejaké dvere pootvárať a poukazovať, že čo sa ako dá. Dobre, tí študenti vedia tak spätne inšpirovať. Áno, že, určite, určite. V robote za kompom, akože áno, prídete, áno, že, áno, áno. Že to je taký ten spätný, oný, kľudne zvihni. OK, Dušan, vrátim sa k tej škole. Učíš na strednej škole, učíš túto v Trnave na Univerzite Cyrila a Metoda. A vieš teda porovnať akože rôzne vekové skupiny a keď človek začína s nejakými vizuálmi, s nejakou animáciou, s nejakým 3Dčkom, dajme tomu tých 15, 16 a potom napríklad, že 20 alebo tak. A sú nejaké chyby, ktoré sa opakujú stále dokola, že vieš povedať, že kámo, začínaš, toto nerob, lebo stratíš veľa času? Áno, sú také veci, ktoré som už odpozoroval. Čím ďalej, napríklad pred nejakými 10 rokmi, alebo teda tá moja generácia pred 20 rokmi, boli sme takí, že sme si neverili. Že keď som aj vedel, že dokážem to spraviť, bol som taký, že radšej opatrný a nikomu som nesúbol, že toto je jasné bez problémov, ale som mu povedal, že dá sa to spraviť, ale môžu byť takéto problémy. Čím ďalej tie generácie postupujú až do súčasnosti, tak teraz sú všetci majstri sveta. Že teraz naozaj príde chlapec 16-ročný, pre mňa je nič problém, ja to spravím. A keď mu naozaj dám nejakú tú úlohu, že sprav to, tak potom už začína tá fáza, že obkecávať, prečo to neišlo a aké mal iné problémy a podobné veci. Takže že toto vidím, že... Psa boleli nohy a tak. Presne tak, že áno, musel som ísť vysypať kožu, bol som tam 3 dni. Takže sú podľa mňa tie veci, že tí ľudia teraz sú strašne, si myslia, že sú nadúpaní. A sú nadúpaní možno v nejakých naozaj že drobnostiach, ale celkový ten flow za sebou ešte nemajú taký, aby mohli povedať, že jasné, bez problémov toto spravím. Jasné. Kto je podľa teba, že nadúpaný? Okrem teba, jasné. No, ja nie. No, o tebe sú, to nikto nevie. Sú ľudia. Určite z toho najbližšieho okolia v Alien Studio sú ľudia, ktorí sú podľa mňa absolútna špička, čo sa týka Slovenska. A dovolím si povedať, že aj stredoeurópsky priestor, Ivan Uličný, Ivan Ožval, to sú chalani, ktorí naozaj ovládajú parádne 3Dčko, parádne After ovládajú, Marcel Haladej, to stačí pozrieť sa portfólio napríklad na neho, čo tam má spravené v 3Dčku a to je naozaj že úplne niekde iný level. Jasné. Ty si viac na After alebo na 3D Max? Viem, že si robil 3D Max? Robil som, ale v podstate nejak postupom času viac a viac začal robiť tú motion grafiku a teda až som viacej presedlal na ten After nakoniec. Jasne. Čo je podľa teba úplne peklo animátora, motion designera? Keď nemá predstavivosť. Okay. To je naozaj problém, lebo niekedy tie zadania sú také, že A, B, C, ale tie ostatné veci medzi tým musí ten človek domysleť. A keď to nedokáže domysleť nejak normálne, tak väčšinou to býva zle spravené celé. OK. To je myslím, že úplne všade, že nemusí ísť asi ani motion designera, to je asi všade. OK, a naopak, že to je také nebičko, že pre motion designera? Keď si môže robiť zase, v podstate má voľnú ruku. Že môže si tam zase dať nejaké svoje veci, ktoré má v hlave a nemusí sa nejako striktne držať nejakého storyboardu, ale vie tam dať nejakú tú svoju pridanú hodnotu ešte navyše. OK, a to sa vlastne súvisí s tou predstavivosťou? Aj, áno. Keď ju nemá, tak je to zase, nebo je pre neho preko, lebo presne. To, proste on to nezvláda. Nedá to. Lepšie sa ti pracuje kvázi s tými žiakmi strednej školy alebo študentami vysoké, že keď je tá disciplína nasadenie na taký ten chtíč, že preraziť do toho biznisu, že väčší? Tá chuť je podľa mňa celkom, sa to teraz už vyvažuje. Čo som prekvapený napríklad na tej strednej škole, že tam zase v každej triede je to troška iné, ale je tam vždy nejaká časť tých ľudí, ktorí naozaj chcú sa naučiť a robia všetko preto, aby sa to naučili. Naozaj je tam možno, povedzme, že tretina, určite, možno niekedy polovica tých žiakov, ktorí naozaj vyžadujú od toho učiteľa, že aby im to vysvetlil a idú stále potom. Naozaj, že nestane sa, neprídem do školy, lebo toto ma nebaví. Ale však sú tam aj takí žiaci, samozrejme. Ale to som naozaj prekvapený, že to rastie. Podľa mňa ten pomer sa stále teraz preklapa k tým, ktorí sa chcú naučiť. Možno je to aj tým, že tá stredná škola je súkromná. Oni vyžadujú za to, že rodičia to platia, alebo tak, že vyžadujú si naozaj, aby tí učitelia, tam to poznáš, že chcú sa naučiť. Tam sme sa stretli. Takže je to tak. A tá výška, zase je to také, že ja som na fakulte masmediálnej komunikácie, to znamená, že tam sa môžu uplatniť, či už bude kameraman, moderátor,
v rozhlase, v televízii, písať nejaké texty a tak ďalej. Takže tí prváci, to je úplne parádne na tom vidieť, že oni ešte sami netušia, že čo chcú. Niektorí už majú troška tak vyhranené, že chcem robiť toto, ale tam sa strašne im dá pomôcť a otvoriť im, že jednoducho dať im do ruky napríklad tú kameru, naučiť ich pracovať s tým. A chalán príde potom za mnou v druhom, treťom ročníku, že super, keby som nechodil sem, tak v živote takúto vec nerobím. Takisto tie dievčatá moderátorky, všetky chcú byť najprv moderátorky, ale potom zistí, že naozaj baví ma viacej ten marketing a vymýšľať nejakú kampaň alebo robiť nejaké kopy veci. Takže potom sa to naozaj tam vykryštalizuje za rok, za dva a oni sú potom fakt, že šikovní a snažia sa, sú draví teraz. A to je mega, že máš tu možnosť akože niekoho posunúť, ale zároveň je to asi aj veľká zodpovednosť, nie? Že, je. Je určite, presne. Nedorvať 2 roky života s tým, áno. Je to tak. A naozaj je aj dobré, že teraz už sa to troška, čo sa týka napríklad tej technickej stránky, tak tie školy sú aspoň teda u nás podľa mňa na veľmi dobrej úrovni vybavené. A sú tam presne veci, že máme trošička voľnosť aj v tom, čo ich učíme, keď strihajú, tak viem tam zakomponovať napríklad ten After Effect. Z tých ľudí, ktorých učím v tom ročníku, ktorých je niekoľko desiatok, tak ja viem, že možno jeden je taký, ktorého to chytí tá motion grafika napríklad. A potom úplne sa mi páči, že on mi začne domov posielať, že spravil som toto. Na začiatku to vyzerá také, jak tretiak na základnej, ale sú potom niektorí, ktorí fakt na sebe robia a sú dobrí a potom sa dostávajú do takýchto firiem, ako sme teraz. OK, úplne posledná vec, Dušan, že keď sme pri tom, že dostávajú sa do takýchto firiem, že keď si predstavíš toho študenta, ak si hovoril, že sú teraz všetci gejovi, akože nadúpaní, čo by si mu odporučil predtým, než vstúpi napríklad do Alienu na pohovor? Byť trošičko sebakritický. Že naozaj si vstúpiť do seba, že viem nejaké veci, ale musí vedieť, že 80% sa aj tak bude musieť ešte učiť a tá prax je trošička iná ako to, čo si, keď si niekto doma robí v klide nejaké svoje veci, nejaké 3Dčko alebo motion grafiku, to je jedno, čo robí, tak doma má na to čas, odbehne si, ale keď už je niekde zamestnaný alebo robí to ako full-time job, tak tam už to začína trošička inak fungovať a aj ten čas si musí vedieť trošička inak zadeliť, takže že je to náročnejšie určite, keď niekde začne pracovať. Dobre, super. Dušan, díky. Nie, zač. Toto bol teda Dušan Blahut, ešte raz, ktorého na webe nenájdete. A toto bol Yoblog. Ty si dole daj subscribe, ja to budem prenasledovať.